ľudia jednoducho chodia s tým, že už si nevedia rady. Že boli na niekoľkých terapiách a nevedia to zo seba dostať, stále na to myslia, stále to v sebe riešia, lebo je to hĺbšie. Je to uložené v podvedomí, alebo teda v nevedomí, nejaká trauma, ktorú získali buď od svojho partnera, od rodičov, alebo v škole a tak ďalej. A už s tým ďalej nechcú žiť, pretože sa chcú posunúť a niečo im bráni. A práve technikou Chakra Calibration sa všetky tieto blokády vedia uvoľniť rôznym spôsobom. Každý na to potrebuje nejaký čas. Pre nás je to naozaj že transformačný proces, ktorý sa deje u niekoho pozvolna, u niekoho veľmi drasticky. A preto sa stáva, že niektorí ľudia sa na čakra kalibrácii, že ich to bolí. Jasné, veď to bolo v tebe 10-20 rokov a tvoje telo na tom už postavilo celú tvoju osobnosť a zrazu máš uvoľniť niečo. Jasné, že to bolí. Uvoľňuje sa to. My naozaj takto uvoľňujeme, otvárame viacej tie čakry a uvoľňujeme z nich energetické blokády a kalibrujeme ich, harmonizujeme, aby vlastne ten systém bol rovnovážny.